Na rade sú pravidelné správy. Vitajte. V stredu o polnoci vypršal termín na odovzdávanie listín na voľby členov do rady miestnych spoločenstiev na území Staropazovskej obce. V Starej Pazove listinu na kandidatúru odovzdala občianska listina Za náprednú Starú Pazovu a prihlásili sa aj samostatní kandidáti. Samostatní kandidáti sa prihlásili aj vo Vojke, Starých Bánovciach, Belegiši a Golubinciach. Vo Vojke bola odovzdaná aj občianska listina Za náprednú Vojku, v Novej Pazove občianska listina kandiduje pod názvom Za náprednú Novú Pazovu. V Krneševciach bola podaná občianska listina Za nápredné Krneševce. V Golubinciach občianska listina Za nápredné Golubince. V Belegiši okrem samostatného kandidáta bola odovzdaná aj občianska listina Za nápredný Belegiš. V Surduku bola na kandidatúru odovzdaná občianska listina Za nápredný Surduk. V Starých Bánovciach občianska listina Za nápredné Staré Bánovce. V Nových Bánovciach občianska listina Za nápredné Nové Bánovce a jedna kandidujúca občianska listina aj Za nápredné Bánovce Dunav. Dnes prišla aj informácia z Ústavného súdu, ktorý zamietol dve sťažnosti podané zo strany opozičnej koalície, ktorú tvoria strana Izbor za našu obštinu, Zelená stránka a skupina občanov Pokret Podunavlie. Tieto informácie pre RTV Stará Pazova potvrdil aj predseda obce Ďorđe Radinović. Ústavný súd je odbio žalbu opozície na odluku o izborima za mesne zajednice. Tako da se radnje za izbore za mesne zajednice nastavljaju sve onako kako je donešena odluka pre dve, tri nedelje na Skupštini opštine Stara Pazova. Mi smo doneli odluku potpuno u skladu sa Ustavom, zakonom, sa evropskim standardima. Moram da kažem, iako je važno da objasnim građanima, da sada na izbore za mesne zajednice ne mogu da izlaze političke stranke i lideri političkih stranaka. Znači, ne mogu da budu u imenu građana koji se kandiduju na izborima za mesne zajednice. Pre svega, i to je veliki razlog, zato što su mesne zajednice više nisu organ lokalne samouprave, nego su udruženje građana na teritoriji naselja koje se organizuju i koje moraju svoje statute da usklade sa Skupštinom opštine. Znači, i na osnovu toga mi smo doneli ovakvu odluku da za izbore u mesnim zajednicama se kandiduju građani imenom i prezimenom. Mogu da se udruže određene grupe, ako trećinu potrebnih odbornika, odnosno članova saveta, predlože, mogu da sastave listu, tako isto, ali ne mogu da nose naziv političke stranke, nego mogu isto da ostanu imenom i prezimenom grupa građana. Prezident Aleksandar Vučić dnes otvoril úsek číslo 4 na obchvate okolo Belehradu, ktorý vedie od mosta na Sáve pri Ostružnici po úzol Orlovača a Petlovo Brdo. Ide o úsek v dĺžke 8 kilometrov, ktorý zjednoduší a zrýchli dopravu v hlavnom meste. Nové lietadlo spoločnosti Air Serbia Airbus A330 s podobizňou Nikolu Teslu sa čoskoro vydá na svoj prvý let do New Yorku. Vyprevádzajúce lietadlo z belehradského letiska premiérka Ana Brnabičová odkázala, že vláda Srbska aj ďalej bude podporovať národnú leteckú spoločnosť, ktorá pomáhala Srbsku a občanom v najťažších chvíľach počas COVID-pandémie, bola zapojená aj do prepravy pri návrate našich občanov zo zahraničia a tiež aj do prepravy pri transporte medicínskeho vybavenia a vakcín. Aktuálna situácia ohľadom koronavírusu v Starej Pazove. Za posledný deň bolo v našej obci zaregistrovaných 26 novonakazených a aktuálne máme 375 aktívnych pacientov. Minister zdravotníctva Mirsa Derlek povedal, že sa o uvoľnení protiepidemických opatrení bude môcť hovoriť iba vtedy, keď denne bude počet novoinfikovaných nižší než 100, na čo si ešte treba počkať. Minister apeloval na občanov, aby všetky potrebné opatrenia dodržiavali aj počas blížiacich sa sviatkov. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na 31-ročného muža z Nového Sadu kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu krádeže a spôsobil škodu verejnej spoločnosti Infraštruktúra železnice Srbska. Je podozrivý, že zo železničnej skládky v Beške bez potrebného povolenia a bez súhlasu zobral 100 drevených podvalov, trámov na prevoz, angažoval aj pracovníkov zo Sriemskej Mitrovice z jednej firmy, kde boli ukradnuté podvaly aj nájdené. Tieto veci, ktoré majú hodnotu vyše 114 tisíc dinárov, boli vrátené majiteľovi.
stredu 28. apríla bolo v divadelnej sále v Starej Pazove po dlhej pauze konečne rušnejšie. Konala sa tu panelová diskusia na tému Divadlo v čase korony. Organizátormi tohto podujatia boli Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a pozvanie prijali predstavitelia základných, stredných škôl a kultúrno-umeleckých spolkov z mnohých prostredí, napríklad zo Starej Pazovy, Bingule, Boľoviec, Pivnice, Báčkeho Petrovca, Kulpína, Nového sadu, Kovačice, Kysáča, Hložian či Jánošíka. Program otvorili a viedli riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty a jeho spolupracovník Ladislav Čáni, predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová, predsednička Výboru pre kultúru Národnostnej rady Anna Čapeľová a režisér a herec Alexander Bako. Voľaký uzáver tohtoka stretnutia by mal byť, že do verejnosti vyjde taký impuls, pozitívny impuls, že kto môže pracovať, v akej podobe môže pracovať, aby pracoval. Toto je len prvý z krokov, znamená, teraz sme sa zaberali na divadlo, tiež osobne si myslím a si myslím, že aj iné inštitúcie v Srbsku majú podobný názor na to, že nesmieme dovoliť, aby 2 roky za sebou festivály neboli organizované. Počas hlavnej časti programu odzneli 3 zásadné informácie. Verejnosť musí vedieť, že festivály Trikrát D a Divadelný Vavrín sa toho roku konať budú. Termíny budú posunuté zatiaľ na október a november, no dnes sa nedá predvídať, aká vtedy bude epidemiologická situácia, preto sa musí počítať s 3 modelmi konania festivalov. Že je možné spraviť ako klasický normálny festival, tak by sme robili klasicky. Ak situácia bude trošku ťažšia, v zmysle, že aj ďalej nebude môcť sa zoskupiť veľký počet ľudí na javisku, hľadisku, tak potom sme išli na tú variantu, aby odborná porota, ktorá bude zvolená, aby išla po mestách vlastne aj po divadlách, po divadelných sieniach, aby hľadila predstavenia v ich prostredí. Aj tretí variant, ak by situácia aj ďalej bola zlá, v zmysle, že sa nemôžu zoskupovať ľudia, že nemôže byť obecenstvo a tak, takže potom by bola online. V druhej časti programu sa rozprúdila živá diskusia, v ktorej boli pomenované hlavné problémy v divadelníctve, akými sú nedostatok mladých ochotníkov, motivácia režisérov či výber kvalitných dramatických textov a predostreté boli aj niektoré návrhy, napríklad organizácia edukačných seminárov. Cieľom tejto panelovej diskusie bolo najmä odkázať ochotníkom, aby tvorili a pracovali na nových predstaveniach, pretože sa nesmie dopustiť, aby ďalší rok prebehol pasívne a festivaly sa konať budú. V akej forme, o tom sa rozhodne po lete podľa aktuálnej situácie. Pravoslávni veriaci budú mať 5 následujúcich dní venovaných veľkonočným a prvomájovým sviatkom. Tí, ktorí pracujú, budú mať voľné dni pracovného pokoja od piatka 30. apríla do stredy 4. mája. Rozhodlo tak ministerstvo práce. Pozrieme sa, ako budú počas následujúcich dní pracovať dôležité inštitúcie v Starej Pazove. Dom zdravia od 30. apríla do 4. mája. Praktickí lekári a službu konajúce lekárne budú pracovať od 8. do 14. hodiny, a to v Starej Pazove, Novej Pázove a Starých Bánovciach. Pediatria v Starej Pazove bude otvorená od 8. do 14. hodiny. COVID ambulancia v Starej Pazove od 7. do 13. Očkovacie centrum v priestoroch pazovských bazénov bude otvorené v súlade s rozvrhom očkovania podľa zoznamov e-úpravy. Dopravná spoločnosť Lásta Sriem v Starej Pazove bude počas následujúcich dní premávať podľa nedeľného grafikonu. Od stredy 5. mája už pôjdu autobusy ako v bežný deň. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nebude pracovať počas sviatkov a v súrnych prípadoch treba volať na číslo 022 310 330. Verejnokomunálny podnik Čistoťa od Veľkého piatka do útorka nebude vynášať smetie. Do 4. mája budú zatvorené aj banky, knižnica a pošta. Žiaci majú prázdniny od 30. apríla až do 9. mája.
31. mimoriadnom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac ako hosť prehral s mužstvom Bečeja 1918 výsledkom 0-1. Jednota na svojom teréne prehrala so Starým Gradom z Bačkej Palanky 0-1 a Dunaj v Kaniži prehral s Tisou Zadorianu 0-2. Momentálne v tabuľke Omladinac je na 11. mieste, Jednota 14., Dunaj 19. Piatok polooblačný, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Bude príjemne teplo, očakávame teploty od 14 do maximálnych 26 stupňov a slabý premenlivý vietor. Nezabudneme ani na meninových oslávencov. Dnes majú meniny Dobrúotka, Lea a Leo. Zajtra oslavuje Miroslava. Všetko najlepšie a príjemný zvyšok dňa.